Ľudia, ahojte, pesničku dávam zahrať pre všetkých zamilovaných, či to pre dievčatá, či to pre chlapcov, pre starších ľudí, na želanie. Takže tak, pre všetkých zamilovaných, ktorí sa sklamali, ktorá jedna dzivče zlomila srdce jednomu človekovi, to nikdy neodpustím. Takže pre všetkých zamilovaných, kto sa zaľúbili a ktorá jedna baba zničila život jednomu chlapcovi. To je môj príbeh. Takže dajte follow pre ďalšie videá. Budem live. Pre všetkých chlapcov, ktorí sa sklamali pre jednu ženu, alebo ktorý divčie sklamala pre jednoho chlapca. To je môj príbeh, sa odozdáva Bohu. A tento príbeh začína teraz a tady. Čus.